Na telefónnej linke mám Peťa Meška, iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, Peter Meško je reprezentačným trénerom juniorskej reprezentácie SAKFST. Peter, hneď prvá otázka súvisí s reprezentáciou. Kto je aktuálne v príprave na jesennú časť súťaží? Mám na mysli majstrovstvá sveta. No, takto. Zdravím všetkých a musím ti povedať tak, že juniorov budeme vedieť, kto vlastne pôjde na majstrovstvá sveta až po prvom zraze, ktorý bude až v septembri, začiatkom septembra. Teraz 4.8. budú muži mať zraz a tak ďalej, ale juniori, keďže majú súťaž a už aj definitívny termín od 14. do 17.12. v Budapešti, tak preto sme ustanovili zraz až na začiatok septembra. To je jedna vec. Poprosím ťa, formou tohto rozhovoru, alebo cez tento rozhovor by som chcel ešte raz nadiktovať svoje telefónne číslo, aby prípadní adepti mi zavolali, lebo vysvetlím potom prečo, hej. Takže teraz to telefónne číslo. 0903 403 725. Totižto, ja som niektorým reprezentantom volal, budem konkrétny, konkrétne Radoslavovi Filipovi, Davidovi Oravcovi a Vladovi Holotovi, každému dvakrát, nezdvihli mi telefón, ani sa neunúvali mi zavolať naspäť, hej. Neviem, možno sa potom sťažovali, že som sa im ešte neozval, takže týmto formou tohto rozhovoru hneď aj ako by som chcel apelovať na ľudí, že keď im ja volám, nech mi buď zvihnú, alebo nech mi zavolajú naspäť. Nehovoriac o tom, že to číslo moje by si mohli zistiť kľudne aj cez sekretariát, ale dobre, nadiktujem ho takto. Ale mám dojem, že ty sa už tuším aj niekde uvádzali, Gorko. Jasne, my máme na stránke no, v článkoch, čiže stačilo napísať Peter Meško do vyhľadávača u nás na stránke. Áno, áno. Ozvali sa mi, zo pár ľudí sa mi ozvalo, hej, napríklad za Jacami zavolal oný Andy Mozol a tak ďalej, hej, ešte nejakých chalani z klasikov, ale hovorím nejaké mená konkrétne, že by bol niekto znominovaný, alebo že by bol niekto zavolaný ešte definitívne na zraz, to ešte není, takže hovorím, majú čas do konca augusta sa mi ozvať a tým pádom dostať vlastne pozvánku na ten prvý zraz, kde samozrejme bude rozhodovať forma, výsledky z jarných súťaží a potom podmienky, ktoré vlastne reprezentant musí splňať, čiže monitoring a tak ďalej a tak ďalej. Takže týkalo by sa ich to vlastne všetkých až od septembra. Uh-huh. Mám otázku súvisiacu s jarnou súťažnou sezónou. Vlastne tí chlapci a dievčatá boli pomerne úspešní, mali slušnú formu. Kto z nich sa ozval po majstrovstve Európy, alebo s kým z nich si v kontakte aktuálne? No, takto. Vidíš, som rád, že si položil túto otázku, lebo konkrétne napríklad dievčatá. Nikola Vajterová nám odišla už v takomto mladom veku, keby to bolo smutočné oznámenie, medzi profesionálky, takže s ňou rátať už nemôžeme, ani medzi ženami, ani medzi juniorkami. Mám taký pocit, respektíve viem, že Adela Ondrejovičová má pauzu, tuším, a takisto tuším aj Dominika Multáneva. Čiže v podstate môžu teraz dievčatá, ktoré sa buď nejak moc nepresadili na jar, alebo sa chcú práve že teraz ukázať, či už bikinárky, fitnessky, body fitnessky, môžu prísť na tento zraz, predtým sa mi samozrejme ozvať a keď budú mať dobrú formu, pôjdu oni na majstrovstvá sveta, ale tieto naše tri šampiónky, alebo tieto naše najlepšie, zatiaľ to vyzerá, že nepôjdu. Vieš, je to dobrá informácia, aj keď tie úspešné dievčatá majú pauzu, je to dobrá informácia práve pre tú druhú vlnu. Takže vlastne, ak tá druhá vlna mala pocit, že tie reprezentanti sú nejakým spôsobom uprednostňovaní, teraz môžu ukázať, na čo majú a čo vedia
ponúknuť povedzme na tých medzinárodných súťažiach, tak? Hej, hej, hej. Hovorím, ale týka sa to juniorov až v septembri. Uh-huh. Otázka ďalšia súvisí s Arnold Classic Europe. Ak sa nemýlim, je tam aj juniorská kategória. Neozval sa nikto z našich juniorov? Nie, neozval sa ani mne. Navrát o tom, že ja s tým ako reprezentačný tréner nemám nič, lebo ty vieš, že Arnold Classic je vlastne taká solovka. Oni v podstate by mali, ak niekto chce ísť reprezentovať na Arnold Classic, tak by sa mali ozvať hlavne na sekretariát Lacovi, Meškovi, môjmu bratovi, a vlastne požiadať o povolenie štartu, hej, lebo to není v rámci reprezentácie vlastne súťaž. Nie sú to ani majstrovstvá sveta, ani majstrovstvá Európy, takže, ale neviem o žiadnom juniorovi, ktorý by sa akože chystal na Arnold Classic. Mm-hmm. Tam boli pravidlá také, ak si dobre pamätám, ak to dobre interpretujem, to, čo mi povedal Milan Čižek pred nejakým časom, že na Arnold Classic, bez ohľadu na to, či to je junior, alebo či to je muž, alebo či to je žena, dostane súhlas k štartu len ten, kto bol reprezentant. To znamená, že teoreticky len reprezentanti by mohli dostať súhlas na to, aby štartovali, čiže aj juniori reprezentanti, tak? Asi tak. No, vieš, Igorko, to je kvôli tomu, aby bola zabezpečená určitá úroveň, tak predsa nemôže tam ísť chlapec, ktorého nevidíme a ja neviem, skončí tam posledný. Tak ako posledných neposielajme to. Nie, hej? Tak. Jasne, určite áno. Musí byť nejaký prirodzený výber, to znamená, že tí, ktorí sú úspešní, tak môžu ísť a tí, ktorí sú menej úspešní, si budú musieť na to právo súťažiť na tých vrcholných súťažiach ešte počkať. Jasné, není sa kam ponáhľať, no. Ja, spomenuli sme majstrovstvá Európy, poďme trošku zhodnotiť tú jarnú súťažnú sezónu z pohľadu tvojho ako reprezentačného trénera. No, tak ja neviem, keď začnem dievčatami, ktoré boli jasne úspešnejšie, tak či to bola Nikola, ktorá bola prvá, či to bola Adela, ktorá bola prvá, obidve vo svojich kategóriách, tak takisto Dominika, ktorá podľa môjho názoru kľudne mohla byť prvá, tak baby boli výborné a možno aj vzhľadom na to si dávajú teraz pauzu, lebo ich to možno stálo veľa síl. A čo sa týka chlapcov, chalaniska urobili to maximum, čo mohli. Obidvaja Štefaniakovci boli aj dobre pripravení, sú samozrejme nevysúťažení. To som už ja aj písal do časopisu a tak ďalej. Ale to v podstate, mám taký pocit, že platí pre všetkých našich reprezentantov, lebo ešte nikto z nich není taký ostrelaný borec, aby mohol na pódiu konkurovať tým najlepším, ale ono všetko sa to dá naučiť, takže dúfajme, že nám vyleze z toho niekto. Ja dosť akože sádzam na toho Vlada Holotu, dúfam, že sa mu teraz na jeseň nič nestane a mohol by teda nejak sa presadiť, uvidíme. Samozrejme, či Norbert Zajac ako sa pripraví a ako bude splňať podmienky nominačné a tak ďalej, uvidíme. A vôbec všetci títo, Rado Filip a ten David Oravec a tak ďalej a tak ďalej. Takže sám som zvedavý na ten septembrový zraz, čo tam príde a v akej forme to príde. Uh-huh. Tak ako aj hovorieval Milan, že kto není 3 mesiace pred majstrovstvami, či už Európy alebo sveta, nachystaný dobre, tak ten nebude na samotných majstrovstvách dobrý. Vieš to veľmi dobre sám, že ja neviem, či tento rok Tatarka, to bolo nám jasné už, ja neviem, 3 mesiace dopredu, že z toho vyleze výborná forma, lebo bol výborný už, ja neviem, v januárových nenadrazoch už bol výborný, hej. Mm-hmm. Nechcem povedať, že by Pišta nebol dobrý, hej, ale Pišta to skôr na jar celé robil kvôli Arnold Classicu. Uh-huh. Spomenul si toho Holotu, myslím, že to je ten chlapec z Ružomberka, my sme za ním boli s kamerou. Ak si dobre spomínam, on na Európu necestoval kvôli tomu, že mal nejaké zdravotné problémy. Čo, on chytil nejakú črevnú, nejaké svinstvo, no a vieš veľmi dobre, čo to robí s kulturistom, keď ti vlastne začne odchádzať voda zo svalov a práve odtiaľ, kde ju najviac potrebuješ a tak ďalej. Takže a tým, že je mladý, on možno, že by to ešte aj bol nejak stihol. V mojej akože pamäti mám, keď chalaniska postávali salmonelózy 3 týždne pred súťažou a napriek tomu to ešte potom dotiahli a boli ešte viacej vyrysovaní. Potom, keď nacukrovali, tak to paradoxne bolo o to lepšie a tak ďalej. Ale skrátka jeho to zlomilo a neštartoval, ale
ja si myslím, že on bude, že to je veľký talent. Vieš, čo mi sa páčilo, keď sme boli za ním? My sme boli v takom medziobdobí, alebo na začiatku tej súťažnej prípravy. Nebola tam ešte forma, ale vyzeral masívny. Na súťaži som ho nevidel, kvôli tomu, že ja som na majstrovstvách Slovenska juniorov nebol, ale videl som fotografie, páčil sa mi. Kto okrem týchto, ktorých si spomínal, potenciálnych reprezentantov by pripadal do úvahy na tie jesenné majstrovské súťaže alebo tie majstrovstvá sveta? Kto ťa upútal na tých juniorských majstrovstvách Slovenska? Upútali samozrejme všetci víťazí. Napríklad Rado Filip, samozrejme, že bol dobrý, aj ten David Oravec bol dobrý, samozrejme masívne ruky, tak akože, tak ti poviem, na slovenské pomery pôsobili obidvaja výborne. Ako to ukáže v celosvetovom nejakom meritku, som strašne zvedavý a radil by som nemať moc veľké oči, lebo obidvaja švagrovia, Štefaniakovci by im veľmi dobre vedeli povedať, jak to na vážení zrazu ináč človek zhodnotí, že čo to ja vlastne robím. Lebo tí ľudia sú vážne našlapaní. 23-roční juniori dneska, či to budú Poliaci, Maďari, alebo tí Južania a o Rusoch ani nehovoriac, to sú už borci, ktorí môžu súťažiť na majstrovstvách medzi mužmi. Takže myslím medzinárodných samozrejme. Takže bude to dosť ťažké, ale tak dúfame, že niektorý z našich chalaniskov urobí nejaký výsledok. Ešte, tá konkurencia je veľká už aj kvôli tomu, že ten vek juniorský sa posunul 23 rokov. Je rozdiel, keď má chlapec 19-20 a keď má 22-23. Tí Rusi skoromní, myslím, že už nie je junior, ale je vidno, že tí chlapci okolo 21-22-23 roční, tak tí už sú podstatne ďalej. Mám otázku súvisiacu opäť s reprezentáciou. My sme sa bavili o tom, že s tými juniormi by trebalo pracovať aktívnejšie, a myslím, že aj hovorili sme o dorastencoch. Neplánuje sa ako zorganizovať nejaké nie reprezentačné zrazy, ale zrazy tej talentovanej mládeže obdobne ako to robia Češi? Ešte zatiaľ takéto niečo nebolo. My sme síce na Európe, ale to vyslovene len bolo medzi mnou, treba s Lacom Kuzderom, hej, hoci on není ani junior, ani dorastenec, a so Štefaniakovcami som sa rozprával a ešte tam bol tuším Škarda, áno, a lebo všetci títo menovaní majú problémy s pozovaním, respektíve buď ho nenacvičujú, alebo ho nacvičujú nejak zle. A mali sme sa nejak dohodnúť na tom, že by buď prišli oni za mnou, lebo tak je nemysliteľné, aby som ja cestoval za každým osobitne. Keby oni prišli sem a urobíme si, ja neviem, 2-3-4-hodinový taký nejaké kvázi sústredenie, že nacvičovať tie pozy, zostali, donesú samozrejme plavky a tak ďalej, hudby a porobiť tie zostavy, poprípade ich vylepšiť a tak ďalej, lebo vidíš vlastne aj minulý rozhovor, ktorý som na tvojej web stránke vlastne počúval s Lacom Kuzderom. S Lacom. Vlastne Laco sa sám pripravil o medailu, lebo formu mal výbornú, aj keď by ste tam trošku polemizovali, že bola horšia ako minulý rok. Ja osobne som ho mal za najmasívnejšieho v tej kategórii a najhustejšieho, ale pozoval naozaj mizerne. Myslím, ako samotnú zostavu, dosť odflákol, nešiel do žiadného klaku, nešiel do žiadného roštepu a tak ďalej. A tým sa vlastne Laco trošku pripravil o medailu. No, tak ako je to na škodu veci. Teraz, keď sa hodnotia zostavy, prísť o medailu kvôli takejto somarine. A zostava, alebo pozovanie, je vec, ktorá sa dá nacvičiť. Hej? Hrubý pás, alebo tenké nohy, už za 3 týždne neurobíš. Ale zostava sa dá vylepšiť za jeden deň. Za jeden deň na cyklu sa dá zostava dosť výrazne zlepšiť. Alebo samotná prezentácia. Ešte súhlas, ale teraz tá odpoveď bude alebo nebude niečo také? Zatiaľ nebude, lebo není zatiaľ ešte. Není impuls ani z dola, ani z hora. Hej? Tak ako ja mám zvolávať teraz niečo takéto. Mám v pláne na prvom zraze s juniormi si práve tieto veci prejsť.
s tými, ktorí budú perspektívne, lebo ja teraz neviem, či mi tam príde 10 ľudí, 15 alebo len 5, myslím teraz chlapcov, hej, dievčatá, fakt to neviem, lebo potom, čo tieto 3 nám viac menej vypadli z hry, neviem, ktoré baby tam budú, ale s chlapcami by som chcel prejsť tie zostavy už priamo tam v Bánovciach, alebo samotné pozovanie, lebo reprezentant musí byť excelentný pozer. Tak, tak, vlastne my sme to s Lacom riešili, to nielen voľná zostáva, ale aj celá tá prezentácia na pódiu bola zlá. Vyslovene naši chalani vystupujú vyslovene tak skromne, až utiahnuto, čo není dobre. Však si všimol sám na tých, v tom Španielsku, že či tí Bulhári, alebo všetci henty, to je suverénne, to tam to ide dopredu, tlačí sa. A tá prezentácia je taká, že nemôže si ho rozhodca nevšimnúť. No. A keď tam niekto stojí len tak v kútiku, tak si povedia, že však tomuto sa ani nechce vlastne súťažiť. A v tom momente už ide bodovo dolu, tak musia byť taký dravejší. Opýtam sa teba, lebo mám ťa na telefóne. Máš nejakú informáciu, kto z našich reprezentantov, reprezentantiek prejavil záujem štartovať na Arnold Classic Europe? Fúha, Igorko, to si ma teraz prekvapil. No neviem, kto by mohol štartovať na Arnold Classicu. Neviem, vieš čo, viem akurát, kto sa plánuje chystať na majstrovstvá sveta. Ak sem s tým to... menami, aspoň niečo? Aspoň čo viem, no tak v prvom rade rastel s Majom Čambalom, to viem o týchto dvoch. Určite Igor Kočiš, aspoň dúfam, že teda je na tom zdravotne dobré, s tým ramenom a tak ďalej, že všetko je v poriadku. A mám taký pocit, že štvrtý horúci favorit bude Peťo Kokoška. Toto mám ja takúto informáciu, ale ako, či sa k ním niekto pridá, alebo či z týchto niekto vypadne, to už neviem. Takže vieš, všetko uvidíme na zrazoch a všetko sa uvidí na nominačných súťažiach. Takže vieš, niekoho dopredu favorizovať není dobré, lebo... Ak sa nemôžem, tak reprezentačný zraz mužov, možno aj žien bude už teraz začiatkom augusta, že? 4.8. presne bude v Bánovciach. Dobre som počul, lebo Laco mi o tom vravel. Ja myslím, že z mojej strany asi všetko. Snaď posledná otázka. My sme sa bavili predtým, ak si nastupoval do funkcie reprezentačného trénera juniorov, že vlastne ty uvidíš, akým spôsobom sa to bude vyvíjať v Saxte, akým spôsobom sa bude dariť alebo nedariť ti tvoja robota. Ja myslím, že jarná súťažná sezóna dopadla na očakávanie dobre. Ty hodnotíš svoje ďalšie zotrvanie v tejto funkcii. Dúfam, že ostávaš. Igorko, takto zostávam a moje hodnotenie mňa, zatiaľ som toho moc neurobil, lebo tí ľudia boli nachystaní sami. Ja som im akurát tak mohol niektoré veci vytknúť alebo teda opraviť a tak ďalej, ale ja si myslím, že to bolo ako dobré, hlavne z ich strany a reprezentačný tréner je v podstate na majstrovstvách sveta len taký pomocník alebo teda pozbudzovač a ešte môže tam poprípade nejaké veci korigovať. Napríklad, ja neviem, na izbe som ešte škadru učil, hoci ako samozrejme mal tam svojho trénera alebo svojho poradcu Luba Hečka, double biceps, hej, ako má, že má trošku tie ruky tlačiť dopredu, ramena netlačiť pomaly gušiam a tak ďalej. A ešte chalaňov nejak, juniorov som trošku ešte ponaprával, čo sa týka prezentácie, lebo tam už s formou nejak moc veľa nenarobíš za tie posledné hodiny, takže tak, no. No, plánuješ aj bližšie sa venovať napríklad dorastencom, kvôli tomu, že tí dorastenci to je vlastne taká záloha pre tú juniorskú reprezentáciu? Vieš čo, plánujem, ale hovorím, ja napríklad zavolám chlapcom a oni nereflektujú na tieto telefonáty, neviem už, čo mám viacej urobiť, takže hovorím ešte raz, nech si tento rozhovor na začiatku pustia a to telefónne číslo mám stále pustené, kľudne, keď mi večer zavolajú, ja si ich zapíšem a môže sa s nimi riešiť po prípade aj takáto spolupráca. Ale vieš sa veľmi dobre, že dobrý dorastenec chytí medailu aj medzi juniormi, alebo je aspoň vo finále a tak ďalej. A taký chalanisko má nárok na to sa mi ozvať a tým pádom môže prísť na zraz a môže sa už s ním nejakým spôsobom spolupracovať. Ale
Ja si myslím, že tí chalani vedia aj čo majú cvičiť, aj čo majú jesť a tak ďalej, takže a tú finálnu prípravu samozrejme, že preberajú so svojím osobným trénerom a keď chcú, môžu kľudne s reprezentačným trénerom, ktorý je tam od toho samozrejme, no ale hovorím, dokiaľ sa ma niekto nepýta, ja nemám komu odpovedať. Jasne, pochopil som. Ešte som si spomenul tých dorastencov. Vieš, čo sme riešili, čo sa týka tých dorastencov, tie voľné zostavy, že vlastne tí dorastenci pozujú zúfalo, používajú postoje, ktoré sú absolútne nevhodné. Polemizovali sme nad tým, že možno by tým dorastencom prospelo, aby sa naučili aj lepšie pozovať, ak by bola povinná. Spomínam si, áno, povinná, áno. A pamätáš sa, my sme tuším chceli aj vytvoriť nejakú povinnú zostavu, kde by fakt boli tie klaky, tie rovštepy a tak ďalej, aby To je najmenej, to vlastne to by sme vedeli spískať, len otázka je, že či je vôľa niečo také zorganizovať. Napríklad, keď som videl, ako dorastenec, ktorý vyzerá v úzovkách ako rengen, robí opakovanie most muskulár, čiže tú gorilu, cery zuby a rozhodcovia utekajú z predných rádov, tak to bolo zúfale. Ak by bola povinná zostava, tak vlastne tá pozda by sa tam určite neobjavila kvôli tomu, že dorastenec nemá čo ponúknuť alebo čo ukázať. Aj keď sa oni tvária, že ponúknuť a ukázať majú čo. Čiže len taká otázka, že či sa tým výkonný výbor alebo športová komisia kulturistiky a fitness nezaoberala. Igorko, neviem o tom, ale mám skôr taký pocit, že nie, ako áno. Opakujem, keď tí ľudia majú možnosť sami ozvať a neozývajú sa, po prípade môžu prísť na tie zrazy a nemusia konkrétne byť ani reprezentanti, alebo toto. Dá sa Baršo vymysleť alebo poradiť, ale musia oni chcieť, takže... Uh-huh. Hovorím, keď mi chalaniska nebiehajú telefóny a ani mi neodpovedajú a vedia pri tom, že im budem volať, tak ako potom si to neviem sám vysvetliť, že prečo nie, no. Ale hovorím, majú ešte šancu a do septembra, kedy bude prvý zraz, môžu mi zavolať. Jasne, berme tento rozhovor ako výzvu pre tých, ktorí sa zatiaľ neozvali, alebo tých, ktorí nie sú rozhodnutí, to znamená, že dvere sú otvorené, stačí sa len ozvať, telefónne číslo Petr Meško, reprezentačný tréner juniorov federácie, ako sa to nechal, to znamená, zopakujem, kto chce v jeseni reprezentovať, mal by sa Petrovi ozvať. Všetci juniori, juniorky, či kulturisti, či klasici, fitnessky, bodyfitnessky, bikinárky, všetci. A určite aj dorastenci, ktorí si myslia, že majú na to, aby reprezentovali medzi juniormi, práve kvôli tomu, aby sa ukázali, aby sa objali v zornom poli Petra Meška. A vlastne, Peťo, tým pádom budeš vedieť, s kým by si mohol teoreticky počítať, nielen v tomto, ale aj v budúcom roku. Tak? Hej, máme jedinú výhodu, myslím, pred ostatnými, keď sa zaviedla teraz táto veková hranica, že vlastne naši juniori končili ako 21-roční. A poväčšinou to už väčšinou bývali celkom skúsení pretekári. A teraz sa znovu ako vracajú vám tu na tiež nejakých chalaniov popísaných. Takže uvidím, ako budú vyzerať v tom septembri a čo sa bude s nimi dať porobiť ešte, alebo či budú schopní teda nejaké konkurencie za svetovou juniorskou kulturistikou. Jasne. Ďakujem pekne za rozhovor, Peter, prajem všetko dobré. Aj ja, ďakujem. Spojíme sa takto v septembri po prvom reprezentačnom zraze. Vlastne všetko už bude jasné, kto tam prišiel, kto prejavil záujem a vlastne budeme rozprávať konkrétnejšie aj o chlapcoch a dievčatách a hlavne o ich aktuálnych formách. Ďakujem pekne. Ok, dobre. Igorko, ahoj. Čau.